12 planét horoskopu alebo 12 archeotypov horoskopu. Staroveká astronómia pracovala so 7 planetami. S planetami, ktoré mohli ľudia pozorovať na nočnej oblohe. Pracovali s Mesiacom, Venušou, Merkúrom, Slnkom, Marsom, Jupiterom a Saturnom. Preto 12 domom, 12 mesiacom zverokruhu museli priradiť niekedy dvakrát tú istú planétu. Merkúr mal blížencov aj pannu, Venuša bola v Bíku aj vo Váhoch, Mars v Barane a Škorpióne, Jupiter, Strelec a Ryby a Saturn mal Kozorožec a Vodnár. Vďaka pokroku v technike ľudia v roku 1781 objavili urán. V roku 1846 pribudol Neptún. V roku 1856 Isis, to je asteroid. 1900 Pluto, planeta, dneska už že vraj tiež nie. A 1977 Chirón, planetka. Takže dnes máme 12 domov, 12 znamení, 12 planét. Horoskop začína na deň jarnej rovnodennosti. To je barán, ktorému je priradený Mars. Pokračuje bíkom, ktorému je priradená Venuša. Blíženci, tí majú Merkúr. Rak je zviazaný s Mesiacom. Lev má Slnko, panna priradená k Chirónu, Váhy k Isisu, Škorpión k Plutu, Strelec k Jupiteru, Kozorožec k Saturnu, Vodnár k Uránu a Ryby majú Neptúna. Takže každá planéta, každý mesiac, každé znamenie dostalo svoju planétu. 12 planét stelesňujú témy, ktoré nás práve zamestnávajú. V minulosti sa na nich pozeralo ako na osoby, ktoré sa správajú určitým spôsobom. Mars bol temperamentný bojovník, Slnko vládca ríše, pričom v dobrých časoch bol Mars bojovník pre kráľa, no občas sa tí dvaja dostali do konfliktu. Zverokruh, ako sme povedali, vždy sa začína v deň jarnej rovnodennosti v znamení barana s energiou planéty Mars a je to v prvom dome. 12 domov, v ktorých sa odohrávajú jednotlivé časti zverokruhu, popisujú, kde, v akom prostredí dochádza na Zemi k prežívaniu energií. Pritom poznáme tam ascendent a descendent, vodorovnú a horizontálnu os horoskopu, čo je začiatok 1. a 7. domu. Ascendent je znamenie zverokruhu, ktoré vychádza v okamihu narodenia na východnom obzore. Descendent v tom istom okamihu zapadá na západe. Stred od oblohy najvyššie miesto, medium kolejí a najnižší bod je imum kolejí. Určujú zvislú vertikálnu os, na ktorej sa začína 10. a 4. dom. 12 planét, 12 domov, 12 archeotypov. Poďme na ne. Začneme Marsom. Ten má znamenie barana.
a je v prvom dome. Archeotypom Marsa je vedúci pracovník, bojovník, organizátor, priekopník. Mars znamená nový začiatok, pôrod, iniciatíva, nová energia, sila, odvaha. Barán je aktívny, podnikavý, priekopnícky, odvážny, športový. A prvý dom? Je to boisko, je to vstupná hála, je to jarná lúka. Bík s Venušou v druhom dome má archeotyp kuchárky, kvetinárky, manažérky. Venuša znamená lásku, zmyselnosť, nežnosť, blízkosť, prirodzenosť a krásu. Bík je stály, láskyplný, pôžitkársky, zmyselný, verný, spoločenský a praktický. A že je v druhom dome, znamená prírodu, jedáleň, kuchynu, obytnú miestnosť. Proste domov. V treťom dome je Merkúr s blížencami. Jeho archetyp je PR manažér, odborník na reklamu, mediátor. Merkúr znamená komunikáciu, reč, mnohostrannosť, otvorenosť, pružnosť. Blíženec je radostný a čulý, zvedavý, komunikatívny človečik, mnohostranný, prejavujúci záujem. Býva v treťom dome, čo je blízke okolie, susedstvo, konferenčné haly, rokovacie miestnosti. V štvrtom dome sa nachádza mesiac s rakom. Ich archeotypom je psychológia, personálna manažérka, hlavná osoba vo firme. Mesiac znamená pocity, dušu, útočisko, dôveru, obetavosť, súcit a ochranu. Rak je zase empatický, romantický, plný predstáv, citlivý a poskytujúci živobytie. A štvrtý dom znamená rodinu, domov, dom, firmu. V piatom dome sa nachádza slnko s levom. Ich archeotypom je vedúci pracovník, tréner, význačná osoba, niekto, kto je vpredu. Slnko je to tvorivosť, je to identita, veľkorysosť, radosť zo života. Slnko predstavuje deti. Lev je optimistický, srdečný, tvorivý, veľkorysý, hravý, dynamický a vodcovský. Ich piatým domom je ihrisko, detská izba, javisko skutočného života a nachádza sa vždy vo vedení. V šiestom dome Chiron s pannou majú archeotyp lekárky, ekologičky, ekonomky, čiže osoby, ktorá je užitočná. Chiron predstavuje zdravie, čistenie, zlepšovanie, liečenie a rozlišovanie. Panna je spoľahlivá, objektívna, usilovná, uzdravujúca, vždy ochotná pomôcť a veľmi svedomitá. Ich šiestym domom je pracovisko, kancelária, nemocnica, príroda. V siedmom dome je Isis, Venuša. Archeotypom je umelkyňa, mierotvorkyňa. Isis, Venuša, predstavuje mier, krásu, umenie, nielen telesné, ale aj duševné partnerstvo. Znamenie je váhy. Váhy sú spravodlivé, urovnávajúce, podporujúce mier, nadväzujúce spojenia. V siedmom dome sú vo vzťahu, v salóne, v krásy, v múzeu. V osmom dome býva Pluto so Škorpiónom. Ich archeotyp je bádateľ, psychológ, finančný odborník. Pluto znamená premenu, zmenu, moc, sila, intenzitu a zodpovednosť.
Škorpión je zodpovedný, liečiteľský, intenzívny, plný sily, bádavý. V 8. dome sú nemocnice, liečebne, hospice pre umierajúcich a banky. V 9. dome Jupiter so Strelcom majú archeotyp právnika, filozofa, manažéra na vysokej úrovni. Jupiter predstavuje pravdu, vieru, náboženstvo, zmysel života a cesty, nielen vnútorné, ale aj zahraničné. Strelec je človek otvorený svetu, tolerantný, optimistický, ktorý vyhľadáva dobrodružstvo, ale je spravodlivý a vzdelaný. 9. dom je pôsobenie na celom svete, v kancelárii, v kostole. Proste majú celý svet. 10. dom patrí Saturnu s kozorožcom. Archetypom ich je šéfkuchárka, coach, dozorkyňa. Saturn predstavuje povolanie a poslanie. Predstavuje zrozumiteľnosť, podstatu múdrosti, zodpovednosť, charakterizuje čas. Kozorožec je zodpovedný, vytrvalý, s jasnými predstavami, múdry, trpezlivý a vodcovský. V 10. dome je podnik, pracovisko, kancelária. Niečo, čo je na vrchole, na kopci. 11. dom patrí Uránu a Vodnárovi. Ich archeotyp je odborník, vynálezca, astrológ, humanista. Urán predstavuje pokrok, vynálezy, slobody, rovnosť, toleranciu, kladné vibrácie. Vodnár je jasnovidecký, originálny, geniálny, vynaliezavý, aj dobročinný a priateľský. 11. dom sa nachádza vo svete. Predstavuje dobročinné spolky, planetárium, kozmický priestor, výskupné laboratórium. A 12. dom je obsadený Neptúnom a rybami. Archeotyp učiteľ, jogy, meditácie, liečiteľ, hudobná terapeutka. Neptún predstavuje intuíciu, fantáziu, mediálne sprostredkovanie, lásku k blížnemu, všeobjímajúcu lásku, liečenie. Znamenie rýb je ochotné pomôcť, súcitné, umelecké nadané. A 12. dom predstavuje mediálnu miestnosť, kláštor, jaskyňu, čokoľvek tam, kde sa dá budovať duchovno. V astrológii okrem 12 planét pracujeme aj s čiernou lunou a lunárnymi aspektami. Čierna luna, nazývaná Lilith, označuje prázdne ohnisko vo vnútri elipsovitej dráhy mesiaca, ktorý krúži okolo Zeme. V jednom ohnisku tejto elipsy stojí Zem, v druhom nie je nič. A to práve predstavuje Lilith. Predstavuje archeotypický a mytologický obraz pre energickú ženskú prasilu. Ďalším pojmom sú lunárne uzly. Máme severný a južný, ktoré určujú pomyselnú os. Sú to priesečníky obežnej dráhy mesiaca okolo Zeme s dráhou Zeme okolo Slnka, s rovinou eliptiky. Severný lunárny úzol je symbolom pre skupinovú prácu a nové karmické úlohy. Južný pre samostatnú prácu a staré karmické témy. Na dnes len toľko. Do počutia na budúce.